nám sa povedal, až sa bojilo, to vidíš mi vám. A neviem, kto tam do toho svetlo. Dobre. Dobre, super! Lepšia, neuhýba sa tým zadkom. Súdi, čo tam zavadzáš? Mali šancu. Zober mu to, ajo! To je ono! A pomôž si s ním! Dobre, ajo! Makaj, makaj, ešte si mal makať, ty! No.
Cris, dá teu megafone! Pek te devíns, pojďme ještě jeden! Šestá minuta. Ale mal to tam dokopnúť Krucinál. Yeah.
Okay.
3 minuty. Prestaň. To sme mali vyhrať toto. Neviem, či to nebol len tam.